úvod by som sa rada predstaviť. Moje meno je Silvia Hroncová, som z rodiny Hroncových. Privítala som sa do Kokavy nad Rimavicou a keďže sme s mojím manželom už desiatky rokov, tak som si vybudovala veľmi hlboký vzťah ku Kokave nad Rimavicou a som nesmierne rada, že vás môžeme po dlhých 10 ročiach privítať v bývalej škole, v priestoroch, ktoré chceme v budúcnosti kreovať tak, aby keď vstúpite do tejto školy, tak ste mali pocit, že vás niečo v tomto priestore obohatilo. Našu diskusiu sme nazvali Gemmer-Malohon, kultúrny a turistický región budúcnosti. V prvej časti diskusie vystúpia zástupcovia Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorí nám práve povedia o víziách v cestovnom ruchu, o víziách v rámci kraja, aby sme vedeli, na čo všetko sa môžeme v tomto regióne tešiť, keďže je to región, o ktorom sa častokrát hovorí, že je najchudobnejší. V druhej časti budeme hovoriť o konkrétnych a úspešných projektoch, ktoré nám predstavia zástupcovia Čiernych dier, zástupcovia Gotickej cesty a pani zástupkyňa Via Cultura Inštitútu pre kultúrnu politiku. To je prekvapenie, keď vám predstavím hosti. A v tretej časti, v treťom bloku vám porozprávame o našich plánoch, ktoré máme práve s touto školou, ktorá je školou, ktorú sme my nazvali, že budeme volať Stará škola Kokava, a porozprávame vám v kontexte histórie tohto regiónu o tejto škole, o našich plánoch vo vzťahu k regiónu a vo vzťahu ku Kokave nad Rimavicou. A teraz je otázka smerom na vás, aká je v tomto smere vízia, lebo potenciál tohto regiónu je veľmi veľký, je tu prekrásna príroda, sú tu neuveriteľne krásne pamiatky, je tu veľký potenciál na turistický a kultúrny priemysel a cestovný ruch. Takže mňa by zaujímalo v tomto smere, aké sú vaše skúsenosti, prečo si myslíte, že sa o tomto kraji hovorí a o tomto území, že je tak strašne zaostalý a čomu vlastne chýba k tomu, aby si ľudia uvedomili jeho veľmi silnú históriu, tradíciu, oveľa silnejšie, ako to robia doteraz. A ako využiť tento neuveriteľný potenciál, ktorý má tento región? Tie témy, ktoré ste načítli, až sa obávam, že je to naozaj veľmi širokospektrálna téma. My asi dneska budeme najmä spolu s kolegom sa venovať cestovnému ruchu, lebo teda to je tá oblasť, kde pôsobíme. Napriek tomu, že samozrejme z úloh, ktoré samospráve patria, je tam oveľa širšie spektrum školstvo, zdravotníctvo, stav ciest a podobne. A môžeme si teraz už v úvode povedať, že práve ten cestovný ruch je taký zapeklitý a trošku šalamúnsky v tom, že jeho sa aj tieto témy týkajú, pretože to, ako sa turista dostane do danej obce alebo destinácie, po akých cestách ide, čo má po ceste, akú infraštruktúru k dispozícii, ako je možno vyškolený a vybavený ten personál zariadenia, ktoré navštevuje, to všetko je ďaleko širšia téma, než je cestovný ruch samotný, a to všetko veľmi vplýva na to, aký dojem má návštevník z návštevy danej destinácie. Čo sa týka toho rozvoja cestovného ruchu, z nášho pohľadu v rámci oblastnej organizácie je dôležité pozrieť sa nie len na potenciál, ale vlastne aj na problémy v regióne. A možno veľakrát kvôli tým problémom vyhodnotiť tie problémy a vyriešiť tie najzávažnejšie problémy v regióne, a potom ten cestovný ruch má potenciál tak krásnom regióne, ako tento je, sa rozvíjať možno aj sám. A vlastne sú to niektorí miestni ľudia, ktorí neveria tomu, že to, čo tu majú, má takú hodnotu, ako naozaj má. V podstate tých ľuďov je to, že musíme ich presvedčiť o tom, že to, čo majú po ruke, to, čo majú najbližšie, to, čo robia už možno mnohé generácie, vedia naozaj predať a vedia na tom stávať. Veľmi, veľmi, veľmi pekným príkladom toho celého je Darbatočo, ktorého myslím si, že väčšina z vás pozná. Čelý kraj je úžasný projekt, ktorý je tu v regióne a naozaj je postavený na tom, čo tu už mnohé roky bolo a ďalej aj je. A vlastne sa snažíme byť ten cestovný ruch takýmto spôsobom aj rozvíjať. Banskobystrický kraj naozaj vsadil na cestovný ruch ako jeden z pilierov regionálneho rozvoja a za tie už takmer skoro 4 roky pôsobnosti vedenia sú
jednak sformované konkrétne mechanizmy a konkrétne systémy podpory, jednak sa naozaj aktívne pracuje na sieťovaní partnerstva a spolupráci a naozaj, že tá podpora je tak finančná, ako aj personálna a celá tá myšlienka za tým je tá, aby nám šikovní ľudia neodchádzali preč, nehľadali prácu na západnom Slovensku, prípadne v zahraničí, aby mali mala priestor na to vytvárať si vzťah k tým jedinečným historickým kultúrnym súčasťam svojich regiónov, aby cestovný ruch, lebo sa tu teda najmä o ňom dnes rozprávame, a jeho veľmi dôležitou súčasťou je aj kultúra a kultúrne dedičstvo, mohol vytvárať ten ekonomický život regiónov. To znamená, že dostávať prácu, dostávať živobytie, alebo teda mať zabezpečené živobytie aj touto formou. Lebo naozaj cestovný ruch je ekonomický priemysel. Každý návštevník je taká zelená investícia. Netreba kvôli ním stavať veľké haly, netreba kvôli ním robiť štvorprúdové cesty, vypúšťať obrovské exhaláty škodlivín do prostredia, ale je to, keď sa to robí, a použijem jedno to slovo, ktoré sa teraz používa veľmi často, keď sa to robí udržateľne, tak a keď sa rešpektujú kapacity jednotlivých destinácií, tak to naozaj dokáže byť jedným z hlavných zdrojov živobytia a príjmu pre regióny. Keď sme sem cestovali s kolegyňou, tak sme išli cez územia, kde sme napríklad vybudovali nové náučné chodníky, nové turistické trasy, nové cyklotrasy, napríklad expozíciu Štefana Nosála Drevenicu v Hriňovej. Na Látkach práve s obcov robíme na infraštruktúre lyžiarskeho svahu, ktorý bude použiteľný v lete a požičovní nárade na to a podobne. No a možno čo vnímame tu pre daný región ako takú jednu z našich silných nosných produktových línií je práve cesta skla. A aj v nej robíme spolupráci s našimi partnermi viaceré projekty. A to nie je že spolupráca, ktorá práve že oni sú pre nás, naše oblastné organizácie, ich partneri, ich kontakty v regióne sú pre nás tie pravé ruky a tí nositelia tej energie, tej motivácie a toho výkonu. Takže určite bude povolanejšie, keď ti dám slovo, aby si možno objasnil práve aj projekt Cesty skla, ale aj mnohé iné, ktoré robíte v regióne. Keď som to začal študovať, že čo sa to týka, bol som ohromený tým, že aký priemyselný teda produktový potenciál v tom skle tu je. Tá cesta skla, momentálne my na ceste skla robíme takým smerom, aby sme to sklo dostali čo najbližšie ľuďom. Ale nie sklo ako samotné, ale tú výrobu toho skla. Hej, že vlastne, aby si tí ľudia vážili to sklo, nebolo to tak shodnotené, že prídem do toho supermarketu, kúpim si nejaký pohár za euro, lebo je lacný, ale aby si vážili, že ten pohár naozaj musel prejsť nejakou to výrobou, nejakou možno tou ručnou prácou a má to sklo, reálne to sklo má svoju históriu v tom regióne, kde žije. Ja po tejto diskusii budem volať pani, ktorá je regionálnou producentkou regionálnych produktov, aby som od nej vyzdvihla nové zásoby a dovezla ich k nám do Banskej Bystrice, pretože my máme sprevádzkovaný aj teda nazvem to tak, že projekt Regionálne pulty, v rámci neho aj v súčasnosti moderný a v rámci korony veľmi funkčný e-shop, kde sa snažíme aj takouto formou pomáhať skutočne ľuďom, ktorí tu žijú a ktorí, podobne ako David Turčany a mnohí ďalší, ktorí sú tu, vyrábajú niečo vlastné, autentické, poctivé, regionálne produkty. Takže aj toto je jeden z tých rozmerov pomoci z úrovni kraja regiónom, ale samozrejme, že teda bolo by toho ešte viac na spomenutie. Spýtam sa možno, ak by ste nás ďalej nasmerovali do diskusie. Ďakujem. Stará škola tiež má vlastne záujem na tom, aby sme sa prepájali a aby sme vlastne naozaj dokázali spoločne identifikovať, kde je ten potenciál na to, aby sme sa spájali, aby sme vlastne tento kraj a túto časť regiónu urobili atraktívnejším. Ale možno jedným z takých kľúčových vecí, ktoré sú veľmi dôležité, je tá osveta a vzdelávanie. Lebo samozrejme, že tá
kultúra, vzdelávanie sú vlastne cesta k poznaniu. Sme sa aj včera o tom hovorili na vernisáži a to je veľmi dôležité, lebo tento región má veľmi silný potenciál v mnohých veciach ešte, že môže naväzovať na tradíciu, ale práve tá osveta a tá forma toho vzdelávania, ktorú môžete, pri ktorej môžete aj vy pomôcť, je veľmi dôležitá, lebo cestovný ruch môže fungovať vtedy, keď má dobre vybudovanú infraštruktúru, môže mať proste krásne kostolíky po celom území, ale proste keď tí ľudia sa k ním nedostanú, keď sa nedostanú k tomu, aby tie kostolíky boli otvorené, aby proste bola k ním dostupná informácia, ale aby sa všetko dolovala každá informácia, že to je veľmi zložitá cesta, takže asi tá osveta a vzdelávanie aj v tomto smere, že aký je to úžasný región, aké má hodnoty, že je to veľmi dôležité, čiže asi krok po kroku treba na tomto pracovať. Zúrovne kraja práve na základe takej detailnej jednak analýzy potenciálu a možností sú stanovené také hlavné produktové línie a tie v sebe obnášajú práve projekty alebo atraktivity cestovného ruchu, ktoré v nejakej zabalenej a peknej podobe my a práve vďaka aj tomu marketingu, ktorý realizujeme, ponúkame turistom, návštevníkom, aby sme ich sem prilákali a možno ešte dopoviem ten efekt ekonomický, ktorý treba vnímať v tých turistoch, aby sem prišli, prenocovali, stravovali sa, proste konzumovali služby a nechávali tu peniaze, keď si to povieme takto priamo, ale práve tým, že prichádzajú a odchádzajú, tak sú to tie také zelenšie formy priamých financií, ktoré prichádzajú do regiónov, než, ako som spomínala predtým, nejaké budovanie veľkých továrni alebo iných investorských a väčších developerských projektov. No a v rámci týchto produktových línií, áno, realizujeme napríklad zážitkové vlaky, kedy celú letnú sezónu jazdíme historických, nostalgických vláčikov, kde opäť sa snažíme prepájať a sieťovať s občianskými združeniami a dobrovoľníkmi, ktorí naozaj zasvetili svoj voľný čas a voľný život tomu, aby vdýchli opäť dušu a vdýchli opäť život do vláčikov, na ktoré by sa už zabudlo a ktoré by už boli niekde vyradené v depe. Nie, oni chodia po kolajniciach. Dneska máme 150. výročie trate Zvolen-Filakovo a ráno štartoval parný vlak, po obede štartuje motorák, neskutočný záujem ľudí. Okrem toho robíme ďalšie iné projekty, iné vláčiky do regiónov kraja. No a takto sa snažíme pristupovať aj k téme napríklad hradov a zrúcanín hradov. Po Prihrone máme už veľmi dobre rozbehnutý projekt Pohronskej hradnej cesty. Tu v regióne nižšie sa zase zaujímame o hrady pohraničia, možno by si vedel potom o tom povedať viac. Takisto samozrejme projekt Gotickej cesty, projekt Barborskej cesty a Banického dedičstva. Do kraja patrí napríklad aj Banská Štiavnica, ako samozrejme nositeľ UNESCO svietiacej úžasnej, prestížnej veci, ale možno sa dotkne pri tejto príležitosti práve aj tohto takého fenoménu cestovného ruchu. Banské Štiavnice už v lete bojujú s tým, čo je tou odvrátenou stránkou turizmu a to je, keď sa nejaké územie stáva naozaj turistami až masovo navštivované a tam už čelia opačnému problému, než možno sa tu rozprávame dnes, že ako sem prilákať ľudí. Tam je to skôr o tom už potom, ako manažovať tých turistov, ako pracovať s tým prostredím tak, aby sa na tie tajchy vedeli ešte okúpať aj naše deti a deti našich detí. Takže veľmi dôležité je pri plánovaní a stratégii rozvoja takýchto regiónov, ktoré si zatiaľ nazývame ako neodkryté alebo ešte také nepoznané, myslieť práve aj na to, aby sa nestalo to, že neregulovane a možno tak živelne sa snažíme osloviť masy a priliať ich do danej destinácie, pretože vie sa to bohužiaľ v horizonte niekoľkých rokov negatívne vypomstiť a tu je jedinečná príležitosť práve pre tento región, že ste v dobrom slova zmysle na začiatku a že sme na začiatku a je to v našich rukách, ako sa k tomu postavíme. Aby sa nepočúval hlas nejakého developera a investora, ktorý si príde presadiť svoj fantastický rezort s umelým morom, ale aby sa počúvalo na hlasy toho
aby sme to územie naozaj nechali pre deti a deti našich detí a ďalej, ďalej. Je to skutočne veľmi dôležitá téma a jak stále zdôrazňujem tú osvetu a to vzdelávanie, že myslím si, že tieto diskusie práve prispievajú k tomu, že si ľudia nielenže uvedomujú to, kde žijú a akom krásnom prostredí žijú, ale môže to tým ľudí motivovať aj k nejakým ďalším aktivitám, lebo naozaj, ak sme spomenuli Davida Turčaniho, žiaľ, my sme ho pozývali aj veľmi chceli ísť, ale presne mu takýmto, v takomto čase vyšlo, že nie je v Kokave, ale my už s ním začíname vytvárať nejaký network v rámci Kokavy a je to veľmi pozitívny príklad toho, ak človek má záujem a ak si vymyslí projekt, ktorý je realizovateľný, zaujímavý, zážitkový a výnimočný, tak je o neho veľký záujem a pokiaľ viem, David hovorí, že od štvrtka do nedele sa nezastavia, že z celého Slovenska k nemu do tých, k tým krásnym úlom, ktoré sme navštívili nad Kokavou, chodia, vytvára krásne sviečky. Asi ste videli, keď bola pani prezidentka u pápeža na návšteve, tak sme boli my sami veľmi pyšní, že sme videli, že vlastne jeden z úžasných darčekov, ktoré dostal, boli práve z tohto regiónu a boli to sviečky od Davida Turčaniho. Takže ako je tu veľmi silný potenciál a toto je skutočne jeden z tých veľmi pozitívnych príkladov toho, že proste tu sa rodia krásne veci, len si to treba viac uvedomiť. Tak ja by som sa chcel opýtať, niekoľkokrát tu boli spomenuté rôzne podobe z vašej strany cesty. Ja by som sa chcela opýtať, ktorou cestou ste prišli z Banskej Bystrice vy sem do Kokavy a či ste sa vydali cestou na Brezno, Sihu, Utekáča, Kokava nad Dymavicou a možno by ste na vlastnej koži boli zažili, aké kvalitné cesty tu máme a ako sa k nám vedia dostať z okolitých krajov. Možno by ste nám mohli vedieť povedať, kedy sa plánuje, alebo či sa plánuje, alebo či sa vám dostalo do uší, že by sa táto cesta... Miestni obyvateľia dennodenne vnímajú ako palčivé problémy. Z úrovne zastrešovania cestovného ruchu je to samozrejme aj pre nás téma. Z úrovne kraja samozrejme je to jedna z kľúčových otázok. Viem len povedať to, že postupne sa na opravách ciest samozrejme pracuje, ale viem, že vás touto odpoveďou neuspokojím, lebo to hlavné, čo vás bude zaujímať, je možno táto konkrétna cestná komunikácia, ktorá teda, bohužiaľ, nešla so mňou, ale chápam z otázky, že asi nie je po vyhovujúcom stave, takže čo môžem prislúbiť je, že sa ubezpečíme, že o stave tejto vozovky je u nás evidované a je niekde v horúcom zozname kandidátov na ďalšie opravy. Takto. Ten pohľad na cesty je pre nás tiež kľúčový, ako pre rozvoj regiónu, aj pre cestovných a podobne. Len si treba uvedomiť, že momentálne sa dobieha neuveriteľný technologický dlh. Proste do tých ciest sa neinvestovalo strašne veľa rokov, alebo sa investovalo toľko, že sa na miesto dieli spravo kopček a hotovo, hurá. A toto bohužiaľ sa nedá dohnať proste skokom. Potom ma zaujíva ten projekt, pokiaľ ide o tú cestu skla. Aspoň pre tento región Kokavu, respektíve aj presávam do Novohradu, lebo však Katarínska hudza v Malíne, Spoltár, to už je historický Novohrad, tak je relatívne dobré, také by som povedal, východiskový základ v tom slova zmysle, vlastne dejiny sklárstva v tejto oblasti sú relatívne dobre spracované, pred niekoľkými rokmi, Kokavčania budú vedieť, sme uviedli do života samostatnú publikáciu o sklárstve, tak sa to volá sklárstvo v Malohonte, aj keď to hovorím si teraz strašným presahom na Novohradu, kde sú popísané dejiny sklárstva, technológia sklárstva a také etnologické aspekty sklárstva. Okrem toho, pred niekoľkými rokmi vyšla vlastná monografia Kokava nad Dymavicou, kde tiež jedna kapitola je tomu venovaná a včera, to už viete mnohí, tu najšli sme uviedli do života jednu veľmi zaujímavú publikáciu pod názvom Naša Kokava, kde žiadne už nebojí Richard Kafka z takého, povedal by som, súkromného, rodinného hľadiska spomína na mnohé zážitky, ale aj mnohé ďalšie záležitosti týkajúce sa výroby skla, z obchodu so sklom, všetko, čo s tým súviselo, čo sa, tak by som povedal, v tej oficiálnej dokumentácii úradnej nenachádza. Ale je to z takéhoto pohľadu tej tzv. Orálnej strechy. Takhle toľko.
My vlastne na tejto linii spolupracujeme s Novohradskou múzeum a galériou, s Števom Chrastinom, s historikom, ktorý sa skôr venuje. Takže sa snažíme aj tak historicky pozerať na tú líniu cesty skla. A tú knižku som čítal, je krásna naozaj. A ďakujem veľmi pekne. Poprosím druhú sériu panelistov, ja poprosím pani Martu Vášariovú. Ja ju srdečne medzi nami vítam, musím povedať, že je to veľká pocta pre celý región, že prišla medzi nami. Pani Magdalena Vášariová zastupuje tu v tejto chvíli projekt Via Kultúra, Inštitút pre kultúrnu politiku, je predsedničkou najstaršieho ženského spolku Živena a je najúžasnejší človek, ktorého poznám a ktorý ma neustále inšpiruje. Poprosím aj ďalších dvoch panelistov, pani Líviu Gažovú, ktorá prezentuje dneska projekt Čierny dier, nech sa páči. A poprosím Petra Kostu, aby prišiel medzi nás, ktorý je dnes reprezentantom projektu Gotická cesta. Poviem, už toto zaznelo, že projekty Gotická cesta a Čierne diery sú jedni z najúspešnejších projektov, ktoré zviditeľňujú aj tento región. A na úvod by som dala slovo pani Magde Vášariovej, a je jedna zo záchrancov tohto priestoru a ďalej spolupracovala aj s Jošou a s ďalšími projektami. Tak ja budem veľmi rada, keď nám na úvod povie pár slov a povie návod, ako treba pristupovať k oživovaniu takýchto priestorov, lebo je veľmi dôležité, aby sa otvárali tieto priestory, ktoré sú pre ľudí veľmi atraktívne, lebo oni majú v sebe ten genius loci, len to genius loci treba istým spôsobom nanovo vybudovať a priniesť do tej budovy. A ako sa prináša, tak dávam slovo pani Magde Vášariovej. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, samozrejme ďakujem rodine Hroncovcov, že ma sem dotiahla. Ináč Silvia Hroncová sedí v správnej rade Via Kultúry. Ak neviete, čo to je, vydávame napríklad, máte to na internete pod adresou IKP, teda www.ikp.sk, vydávame už 8. rok kultúrny kyslík, teda niečo, čo by nás malo okysličiť, a venujeme sa kritickému pohľadu na kultúrnu politiku na Slovensku a uvádzame, pretože máme aj redakciu medzinárodnú, tak uvádzame mnohé medzinárodné osobnosti v poslednom čísle kultúrneho kyslíka, ktorý vyšiel pred mesiacom. Máte presne popísané, že my stále neustále, a ja som aj pod veľkou kritikou reštaurátorov a pamiatkárov, stále hovoríme o pamiatkách. Kdežto dnes svet už minimálne posledných 15 rokov hovorí o kultúrnom dedičstve. A to je veľký rozdiel, pretože pamiatky, poviete si, a toto je ten hrad a ten tam, dáme teda ešte, aby tento don, alebo niečo takého opravíme, ale keď začneme skutočne serióznu debatu o kultúrnom dedičstve, tak to je konfliktná téma. A my si musíme povedať, aj keď tu hovoríte o ceste skla, my si musíme povedať, že to nie je len nejaké regionálne malé dedičstvo. To je európske dedičstvo. A my sa musíme s týmto európskym dedičstvom prihlásiť, ale zároveň musíme byť schopní sa o podeliť. Pretože Kafkovci prišli z Moravy, tam prišli, som videla, tu vidíte, nemecké mená a tak ďalej a tak ďalej. A k tomu sa dostávame k jednej zásadnej téme, o ktorej som chcela dnes niečo povedať. My sa stále prezentujeme ako horehronskí chlapci. Aj včera Koliesko, hej, furt stále Slováci sú len v to, čo kričali na nás tí maďarskí poslanci v Uhorskom sneme v roku 1830, keď kričali, že vy si tam preskakujete ohne, citujem,
a chrúďte valaškami s tými holými púbkami, ale nerobte žiadnu politiku, pretože politiku môžu robiť iba panské národy. Toto kričali 1830, my sme si to zobrali ako náš životný kultúrny program národný a stále sa prezentujeme výručne a zásadne len ako horní chlapci. Prípadne nejakí zbojníci, a to nám ide. To kradnutie. Ale dôležité je a tu, v tejto budove, ktorá nie je dedičstvom ani čičmianských chalúpok, ani nejakých bírešov, toto je stavba, ktorá je vlastne, ako ty hovoríš, genius loci, ale pre mňa je to stavba vzdelanosti. To, čo tu vyrábali, je vlastne produkt, to sú produkty, ktoré boli zviazané s celou Európou. My sa nejakým spôsobom nelíšime od ostatných regiónov alebo štátov v Európe. A my si musíme začať priznať, že v tejto lokalite, špeciálne v tejto lokalite, v 15. 16. storočí, toto bola jedna z najbohatších oblastí sveta. Toto tu bolo. A tu neboli len horní chlapci a janošikovci, ale tu boli ľudia, ktorí ovládali chémiu, fyziku, proste tavili železo, pracovali so sklom a tak ďalej a tak ďalej. Prečo sa stále prezentujeme len ako krajina, kde všetci chodili len s ovcami, a to pritom tá valašská kultúra ani nie je celkom naša. Hej, to valašská kolonizácia prišla z Rumunska. Keď sme boli vedúcou krajinou, teda predsedničkou krajinou Európskej únie, tak sa predstavil veľký projekt, čo budeme robiť. Tam sa využívali samozrejme tie najnovšie technologické postupy. A viete, či sme to zakončili? Lúčnicou. Lebo to tak sa prezentujeme. Miesto toho, aby sme sa prezentovali ako kraj, ktorý už v 15. 16. storočí patril medzi priemyselne najrozvinutejšie časti Európy. 70% zlata pochádzalo v Európe z týchto regiónov, teda z Banskej Štiavnice, čo je moja rodina.